Dámy a páni, vítajte v ďalšom rozhovore. Ako som slúbil v GMPčku, keď sledujete poradne, tak ste sa dozvedeli, že Lajos Klein bude takto spovedaný po zápase s Mateušom Gamrotom. Sice to není exkluzívne prvé, už Lajos už absolvoval nejaké tie rozhovory, vyjadrenia a tak ďalej, ale však o to vás sa teším, že si našiel aj na mňa. Čau, Lajoško. Čau. No, Lajoško, máme po zápase. Reálne ja sa niekedy až čudujem, že ak to vy všetko dokážete. Odzápasiť, vrátiť sa domov letecký, ešte aj postíhať ďalšie rozhovory, podcasty, dať sa dokopy. Jak sa cítiš aktuálne? Unavený? Nie, vôbec práve, že dobre sa cítim, tak už sme doma, kedy sme prileteli, dneska je piatok, v pondelok sme prileteli, takže už som sa aj aklimatizoval, takže všetko v poriadku. No, Mateuš Gamrot, veľký zápas si absolvoval teda najväčší v živote, keď to tak môžem povedať aktuálne, keď nerátam ten debut v UFC, lebo ten bol taktiež asi pre teba, že veľký. Určite. Ale jednoducho potom po tej vlne víťazstiev a zápasov bez prehry prišla tá prvá prehra, ale na druhú stranu bez toho, aby som ti nejako akože chcel lichotiť alebo niečo takéto, ten zápas bol naozaj pozerateľný. Myslím si, že to bola vysoká škola MMA. Zhodnoť za seba, ako to vidíš s odstupom času, lebo iné sa na to pozrieť na druhý deň a iné možno o týždeň. Tak samozrejme klasika, nie som spokojný so svojím výkonom, keďže výhra nebola. A samozrejme, aj keď je veľakrát výhra, tak vždy sú tam nejaké chyby v tom zápase, ktoré sa snažíme odstrániť. A v tomto zápase takisto boli nejaké chyby určite, ale hovorím, stál predo mnou naozaj kvalitný súper, takže bol som nešťastný z tejto prehry, pretože naozaj som makal tvrdo a bol som presvedčený o to, že ho viem poraziť. Ale berem to už takto, hovorím, s odstupom času ako fakt extrémnu skúsenosť do budúcna do mojej kariéry, pretože som si odbuchal 3 kolá s ním a počas tých troch kôl som nemal žiadny pocit, že by som bol v nejakom extra ohrození alebo že proste, že by sa ma tam nejako snažil on ukončiť. Myslím si, že som mu na to priestor vôbec nedal, aj keď z jeho stránky takticky to spravil asi dobre. Ono v podstate, ten jeho bojový štýl je tiež predvídateľný, takže ty si asi aj vedel, čo sa čaká, ako na to asi aj pôjde. Čo ste mali vy možno v tom gameplane a nepodarilo sa aplikovať do toho zápasu, lebo ja si osobne myslím, aj sme sa o tom bavili s chalami v GMPčku, že tam stačilo, aby jeden úder prešiel, jeden úder proste si trafil o niečo lepšie, možno on urobil iný pohyb, bolo to troška o tej náhode. Veľakrát tam aj ten high kick lízal hlavu, sadol si dokonca pri tom jednom údere, čo si mu dal za ucho jemne alebo na ucho, takže boli tam tie momenty. Však určite boli. Samozrejme, chýbalo mi tam trošku toho šťastíčka, ale vôbec akože nemám na čo vyhovárať. Ten večer bol lepší určite Mateuš Gamrot. Čo sa týka našej taktiky, tak my sme mali takú taktiku s mojimi trénermi, že mali sme dve varianty. Buď, že začneme zápas hneď v strede klietky a že budeme do neho tlačiť. A druhá varianta bola, že sa budeme skôr držať v prvom kole viac menej v takom ústupe a viac pripletivé, pretože sme vedeli, že Gamrot je nebezpečný hlavne v priestore, keď som, a väčšinu takedownov vždy robil v priestore, nikdy nerobil zapletivé. Takže do prvého kola sme išli s tou taktikou, teda, že budeme skôr teda my si ho nejaké by tak vylákame na seba, aby som bol viacej na tom pletivé, pretože sme vedeli, že tam tie útoky nebude robiť. Čo sa z časti aj darilo, ale aj tak potom ma tam vlastne natlačil na to pletivo a dosť veľa času sme tam strávili, čo bola zase moja chyba, že mal som sa vlastne skorej dostať z toho pletiva a začať zase pracovať na tom dištanci, triafať ho, lebo som videl, že keď som ho tam potriafal, tak mal z toho veľký rešpekt, aj sa mu podlomili tie kolená a videl som na ňom, že proste on nechce byť so mnou už v postoji vôbec, že to bude určite ťahať už na tú zem, aj keď mal nejaké vyjadrenia, že pobije sa teda aj v postoji so mnou ale videl som, že proste mu to tam nechutilo. Takže prvé kolo
akože z našej stránky až tak zle nebolo, ale hovorím, zbytočne dlho som sa tam zdržiaval na tom pletive. A čo sa týka druhého kola, tak to bolo kolo, čo som úplne najviac posral. Vlastne tam hneď na začiatku druhého kola som išiel kopnúť nejaký low kick a on mi to zachytil a vlastne hneď v priestore sme skončili na zemi, kde ma vlastne väčšinu toho druhého kola dobre kontroloval. Naozaj musím povedať, že mal dobrú kontrolu. A aj keď veľa ľudí sa ma pýtalo, že či bol fyzicky silný, tak nehovorím, že nemyslím si, že bol teda fyzicky silnejší odo mňa, ale proste hrali tam rolu tie skúsenosti, že proste vedel presne, kedy, kde má dať to ťažisko. Takže naozaj sa mi zle tam stávalo, čiže to druhé kolo zhodnotím úplne katastrofálne z mojej strany. A čo sa týka toho tretieho kola, tak sme išli s tým vlastne do tretieho kola, že teda máme prehraté obidve, že v tom treťom kole, že to je buď alebo, takže sme vlastne zvolili taktiku, že budeme teda už tlačiť do ňoho, že pustím ho tam niečím trafiť, alebo s nejakým kopom ho tam trafiť. Takže som sa už snažil do neho tlačiť, samozrejme, ale videl som, že aj jemu už odchádza šťava v tom zápase, že už lapal po dychu, že už mal toho dosť aj on. Takže hovorím, snažil som sa dať do toho maximum v tom momente, ale zás tam prišiel niekedy na konci tretieho kola už zase jeden takedown, ktorý som nestihol ubrániť a vlastne po zvyšok kola sme už zostali zase na zemi, na chrbte, čo hodnotím ako najväčšiu chybu tiež, že proste mal som dať možno do toho viacej, aby som sa postavil, ale aj keď v tom momente naozaj som robil maximum preto, aby som sa postavil, proste keby viem, že sa viem postaviť, tak sa stávam, ale hovorím, dobre to kontroloval a odnášam si z toho zápasu síce prehru, ale naozaj extrémnu skúsenosť. No, nepreháňame, keď povieme, že to bol hlavný zápas večera, lebo vlastne ten jeden zápas odpadol na poslednú chvíľu. No, nakoniec teda sme mali hlavný zápas. Tak je to zapísané a bude to tak vždy zapísané v Analog UFC, takže kľudne môžeme používať už aj toto vyjadrenie, že v hlavnom zápase večera. Ale pocítil si vlastne tú absolútnu svetovú špičku podaní Mateuša Gamrota. Čo to v tebe vyvolalo? Že OK, je tam aj ten pocit, že dobre, cítim, že mám na tých proste top 10 a že mám na týchto chalanov a že možno je iný deň, tak ho porazím, alebo máš pocit, že tam ešte je nejaká priepas medzi vami? Práve, že mám pocit určite, že na to mám. Myslím si, že aj keď som tento zápas prehral, tak nám to ukázalo, teda aspoň mne a mojim trénerom, že na to máme, pretože naozaj, hovorím, nejako ma v tom zápase neohrozil. Ja som sa tam cítil v tom zápase dobre, aj keď teda tú kontrolu na tej zemi mal naozaj dobrú, ale myslím si, že som ho tam ničomu nepustil, že by ma tam nejako ohrozil viacej. Takže určite na to máme, ale som si tak povedal, že asi to nebol ešte ten správny čas pre mňa preraziť do tej top 10 a všetko má svoje dôvody. Možno aj táto prehra má nejaký svoj dôvod a musím ešte na sebe možno zapracovať viacej, ale verím tomu, že skôr či neskôr to príde a možno do budúcna, kebyže teda začnem vyhrávať nejaké zápasy opäť a prepracujem sa zase bližšie k tej top 10, tak by som si určite rád dal odvetu aj s Mateusom Gamrotom do budúcna. OK. Za mňa k zápasu asi aktuálne sme sa vyjadrili dostatočne šťavnato pre všetkých fanúšikov. Teraz vlastne následuje prestávka v rámci toho, čo nás bude čakať na budúce, alebo teba. Tam bude ešte asi nejaká pauza, mesiac, dva, až potom sa možno začnete zase baviť o tých ďalších menách, alebo ako to prebieha? No, určite teraz si chcem dať trošku pauzu, lebo príprava bola naozaj dlhá, náročná. Chcem sa trošku povenovať rodine ale akože zo zápasu som obišiel bez zranení, takže určite sa samozrejme budem udržiavať, to bez toho to nejde. Lebo ho kedy môžete zavolať UFC, že... Cítim sa dobre, ale sme si nejako už tak aj s mojím manažérom hovorili, že by ten zápas mohol byť niekedy v októbri. Uvidíme, v septembri tam oznámili zase turnaj v Paríži. Možno, že sa nevylučuje ani to, ale myslím si, že možno sa viacej budeme zameriavať na ten október, aby som zase vedel dať plnohodnotnú prípravu a aby sme si teda napravili chuť po tomto zápase a aby sme teda nabehli zase na tú víťaznú vlnu.
Čo je pozitívne možno aj z pohľadu toho marketingu, a ono ten marketing veľa robí, čo sa týka toho promovania zápasov a robenia tých zápasov, je to, že UFCčko už naplno vníma aj prácu Octagonu a to, že vlastne v Európe to MMA začína ísť stále hore, aj ako v tom Nemecku, tak samozrejme aj v tom Francúzsku, aj vďaka iným organizáciám a tak ďalej. A ono to určite nejak pozitívne vplýva aj na to, mať chuť ťa nasadiť presne na tieto európske turnaje, čo je super, ale na druhú stranu ťa už aj americké médiá začínali vnímať a veľmi ťa vnímali, a hlavne pred týmto zápasom s Gamrotom čítal som si množstvo vecí na teba, že si nebezpečný, dangerous man, s rýchlosťou, s tvrdosťou, že dokážeš ten zápas ovládnuť. Množstvo novinárov ťa nejakým spôsobom považovali za favorita, presne ak to udržíš v tom postoji. Viacero v podstate videí kolovalo po internete, čo je super, lebo v podstate už to tvoje meno začína byť naozaj veľmi výrazné. Cítiš to aj ty osobne, že v tej Amerike, prípadne v tom UFC už máš to svoje meno? No určite áno, tak v podstate všetci tí ľudia, čo tam pracujú okolo toho UFC, vlastne sú tam stále tí istí, takže už ma tam aj spoznávajú, takže vnímam to aj ja určite, tak a hlavne aj tento zápas som cítil, že proste je o to záujem, že som robil predsa len viacej rozhovorov. Strašne veľa ľudí mi písalo o všelijaké rozhovory zahraniční a tak cítil som určite, že tam je väčšia tá pozornosť a som za to veľmi rád, pretože je to potrebné určite v dnešnej dobe byť na očiach celému svetu, takže určite tie rozhovory sú dobré, keď sú, že je o tom záujem a myslím si, že už ma tam berú, takže už som tam odzápasil, teraz to bol vlastne môj 11. zápas, takže už ma tam trošku tak viacej vnímajú, určite. No musia a uvidíme, čo bude ďalej, takže nechajme sa prekvapiť, či to možno bude ten Paríž, ktorý sme teraz spomínali, alebo to bude niečo podobné. Čo sa týka, Lajos, teraz, aby sme predradili, teda ty sa venuješ aj Spartakusu, aj gymu, teda sú tam aj chalani, ktorí teda budú už čoskoro na jedene mať zápas, čo je turnaj, ktorý je obrovský, ak mi dovolíš prejsť troška aj k tomu Octagonu, pretože je na mieste si povedať svoje. Ty si hovoril vlastne už nejaké mená pre tvojho partnera. Normálne vo videu s tebou je v podstate, že koho Ronny dal teda koho ty si dal, Lajo, že dal za Goata. No. A je tam, že Goat a je tam, že John Jones a vedľa neho je Rytmus. A to som ja dal? No, že si to dal ty. Však ale počkaj, John Jones je GOAT v MMA a Rytmus akože v čom? Že to bola nejaká konkrétna otázka? No to bolo video a toto bol v podstate thumbnail, taký ten náhľadový obrazok na video s tebou. Ja ti to aj ukážem, aby si vedel. A za mňa osobne, ale keď sa k tomu tak na to tak pozrieš, tuto. Okay. To je najlepší bojovník podľa Lajoša Kleina. Vidíš to? Aha, no jasné. A tu je Goat, a je tam Rytmus, John Jones, potom je tam, že skúsený Brichta a Mavar a zlý postojár je tam Grznár a Carlito. Jasné. Ale počkaj, ale aby sme uviedli veci na pravú mieru. Za mňa je Rytmus jednoznačne GOAT z tých ľudí, ktorí sú že celebrity, niečo dokázali a jakým spôsobom boxuje ten človek. Akože môj rešpekt si týmto získal totálne, lebo ja nepoznám lepšie boxujúcu celebritu. Rytmus si... Možno, počkaj, ešte Marpo, len Marpo je thai boxer. Vieš, že tam sa to nemôže nejak podľa mňa až tak porovnávať. Však určite a ja som to asi tak možno vnímal, keď sme na to pýtali, že teda ako Rytmus sa v tom, čo robí, ho beriem tak, že by to mohol byť kľudne GOAT. No. Akože v tom robí, že akože v hudbe. No. Ale pre mňa on je akože v podstate má kategóriu, kde by bol pre mňa akože najlepší z boxerov v Československu, lebo naozaj tie zápasy si zober, že keď on išiel s nejakou celebritou, tak automaticky si už ľudia hovorili, že Rytmus ho určite porazí. No, akože určite to áno, to zdieľam, takže taký istý názor aj ja. V boxingu je za mňa Rytmus určite GOAT, hej, a nech si myslí, kto chce, čo chce. Není to preto, lebo ho poznám, ale je to preto, lebo hodnotím jeho boxerské zápasy a to, akým štýlom je vytretý v tomto športe. No jednak to, ale určite by som to dal aj tomu, že proste aj ja ho poznám osobne, viem, aký to je človek a
vo veľa veciach je inšpiratívny aj pre mňa, takže To je druhá vec. No, To je druhá vec. Čiže to sme len tak odbočili. Ak sa vrátime ale späť, je tam aktuálne teda ten Eden, ktorý za mňa brutálne postavená karta. Škoda, že niektoré zápasy povypadávali, ale aj tak je to stále akože absolútna topka. A čo tam vypadlo? Lebo som to nejako nepostrehol asi ani. Sabová vypadla s Pudilkou. Čo tam mali? No. Dobre, to som. Potom bolo ruchy odranenie. Aha, áno. A to je tuším všetko. OK. To je tuším všetko. Teraz... No. Snáď už viac zranení teda nebude. No, nebude. Ani o tom nehovoríme, lebo si to privoláme. By bola škoda. Poďme k zápasom. Kľudne mi daj nejaké ty tipy svoje. Budem obchádzať tých tvojich kamošov, ako je Kajo Ríšavý, Ivan Buchinger. Môžeš povedať. Ty si taký, že ty povieš. Cordero versus Hošek. Čo si myslíš? Myslím si, že Cordero. Dobře, Ríšavý, Batfalský, to sa nebudeme baviť, ale prakticky môžeme sa baviť trošku z inej strany, lebo však Kajo je tvoj kamarát, je v gyme, rovnakom, je to v podstate človek, ktorého ja veľmi dobre poznám, faniť mu budem, držať palce mu budem, ale ten Batfalský je predsa len hrozba, je to mladý chalan, ktorý nemá čo stratiť, má 7-1 tie zápasy, ja som aj na PML-ku nejaké zápasy jeho videl teda naživo, je to ten typ chlapca, ktorý v podstate, už sa rodia takí tí komplexní MMA-kári, že už to není, že postojár, zemár. On príde taký ten komplexák a už ťažko ako predvídať, že čo sa v tom zápase stane z jeho podaní. No presne, ak hovoríš, že toto je presne ten zápasník, ktorý vyšiel už rovno z toho MMA, že nemyslím si, že tam mal nejaký základ niečoho. A poznám aj jeho, lebo sme sa stretli v Poľsku raz, keď som tam bol na príprave. Akože dobrý chalan, všetko, šikovný. Za mňa není až tak technický, ale v zápase fakt tam necháva vždy všetko, nechá tam srdce, nechá tam život, ty kokšo, ide do toho zápasu fakt do poslednej chvíle, takže z tohto hľadiska by som ho určite nepodceňoval, aj keď za mňa myslím si, že asi aj papierovo, aj v mojej hlave je určite favorit Kajo Ríšavý. Aj za mňa, najmä to, čo Kajo ukázal s Blackdelom, toto je ten Kajo, na ktorého sme boli zvyknutí. A ja verím, že sa mu podarí v podstate znova zopakovať ten výkon a možno sa Batfalský otestuje, že na čo má a nemá. Ja to tak volám. Presne tak. Čiže držím palce Kajovi, aby podal čo najlepší výkon a tým pádom aj Kubo zistí, kde aktuálne je a keď možno vyzrel natoľko, tak to môže byť naozaj jeden z najlepších zápasov. Booking z Lengal. Tuto je to také, že viem, že si s Booking kamarát, ale rovnako viem, že nemáš problém aj povedať, že keby si myslel, že Booking nemá vyhrať. Určite nie, však jasne, že by som povedal, ale nemyslím si to. Ja si myslím, že vyhrá Buchy, aj keď hovorím Lengal jediným spôsobom, ako môže vyhrať za mňa je, že tam trafí niečo. Možno v prvom kole, že by niečo trafil. Ak sa to nestane, tak si myslím, že Ivan si to postráži a na zemi ukončí Lengala. Buď aj v prvom kole, alebo do konca zápasu, že ho ukončí na zemi. No, zase Ivanové prvé kola. To je veľká otázka. Čo tam bude diať, nebude diať. Láďo sa veľmi teší na ten zápas. Mali sme ho teraz aj v GMPčku. Láďo je si vedomý toho, že pre ňo je to zatiaľ jeden z tých najväčších zápasov. Môže sa dostať okamžite do poradia, do tej peťky. No, ja obidvoch chalanov mám rovnako rád. Obidvaja sú pre mňa extrémne sympatiáci. Mne sa ťažko rozpráva na ten zápas niečo, že ten alebo ten, ale budem súhlasiť s tým, že to prvé kolo veľmi veľa ukáže. Tak by som to asi nejako ja povedal. Ale ja si zase nemyslím, že Láďo není pripravený v druhom a treťom kole nebyť že technicky, že by to a kondične, že by nestačil na Ivana. Takže to si akože nemyslím ani ja, myslím, že bude dobre pripravený, ale proste poznáme Ivana, aký je, že v tom druhom kole on zje zapnúť ten motor a proste tlačiť do nemoty a uštvať toho zápasníka a s tým, že on podľa mňa sa bude lepiť na neho, snažiť sa ho dostať na tú zem, tak mu to dosť nepríjemný život v tej klietke Vladovi.
A myslím si, že keď sa dostanú na zem, tak Ivan tam niečo chytí, lebo fakt v tom je stále dobrý. A zem je veľmi, veľmi, veľmi nebezpečná v Ivanovom prípade, presne ako si povedal, že to je jeden z tých old school menov, ktorí to tam vedia proste zahrať. OK, Vosgron Alcina, ani neviem, ja tam vidím zase to isté. Zase chytačky za nohu, vybavené. Akože, asi áno, teraz má obrovský aj hype, ale neviem, no ten jeho súper zase uvidíme, ale tiež si myslím, že ten Vosgron. Ale zase by som nebol úplne prekvapený, keby aj by prehral, lebo za mňa je extrémne technický, jedine čo má dobre je tá zem a v postoji je fakt, že dosť tragický, ale uvidíme, ako bude pripravený ten jeho súper. Ale... Jorik Montaňák ho tam pekne akože trafil párkrát. Hej. A vyzeralo to, že to môže byť že zlé pre ňoho, ale nejak to dokázal ustať. Je taký, akože Carlos je technickejší ako Vosgrone, tak to povieme. A to je dosť akože z pohľadu komplexnosti nepríliš dobrá správa. Hej, no, je to má na čom pracovať ešte v postoji, určite. Lebo Carlito je samozrejme, že výnimočný fighter, aj ho extrémne uznávam, aj si myslím, že ten wrestling má totálne že vybrúsený, ale Carlito má aj lepší postoj a určite aj lepšiu zem ako Vosgrone, takže ešte má na čom robiť. Poďme ďalej. Bojan Veličkovič, Ronald Paradiser. Fúha, ťažký zápas, veľmi. Pre obidvoch. Myslím si, že Ronny má veci, ktorými by dokázal poraziť Veličkoviča a takisto aj Veličkovič má veci, ktorými by dokázal poraziť Ronnyho. Takže za mňa to je zápas 50 na 50, ale samozrejme prikláňam sa na stranu Ronnyho. Akože môžeš povedať, fandiť budem Ronnymu. Tak to hovorím ja, keď vieš, že... Tak určite. Fandiť budem Ronnymu, budem veriť v jeho víťazstvo, ale bude to ťažký zápas, no. Peňaz, Piotr Vavřiniak, dlhé ruky versus Polska vydrž. Myslím si, že Peňaz víťazí. Aj keď hovorím, môže pohroziť aj ten Vavřiniak, ale za mňa Peňaz sa dosť zlepšil v poslednej dobe. Hlavne od každého zápasu robí obrovský progres. A myslím si, že vyhrá, že on tam pôjde ďaleko v tom type Sport Game Change. Do finále, no. Asi tak to vidíš, že? Je to možné, no. Akože závisí to asi od losu ešte, aký bude zase. Neviem, jak to tam bude vychádzať, ale je jeden z potenciálnych finalistov, určite. Mach Muradov, Paťo Kincov? Ty kokoso. Ja verím ako jediný, že Paťo Kincov bude mať dobrý deň a Mach bude mať že veľké problémy. Aj keď akože ja si Macha idem extrémne ako človeka. To zase poviem, že ja Macha idem ako zápasníka, ako človeka, ale ja teraz hovorím o nejakom tom dni samotnom, vieš, že mám nejaký pocit, že Patrik bude mať dobrý deň a že to bude možno na jeho stranu. Aj keď Mach je favorit. Akože za mňa aj kurzovo. OK, ja si myslím, akože u mňa je asi tiež favorit viacej Mach. Už len kvôli tomu, že predsa len mal zápasy v UFC, dobré zápasy v UFC a vždy, aj keď vlastne prehral v UFC, tak spravil dobrý zápas, že nebol to vôbec že zlý výkon a mal dobrých súperov. Takže určite dobré skúsenosti pre ňoho a neviem si predstaviť, že ako by ho možno porazil Patrik Kincel. Všetci to hovoríte. Všetci. To je moje veta, jak chceš kopírák. A ja vás chápem. Lebo Mach je, že neskutočne našlapaný človek. Hej, je našlapaný. Samozrejme je to MMA, fakt sa tam môže čas stať, hoci čo ja vždy hovorím, že je to 50 na 50, keď tam ide ten zápasník, ale tiež vidím ako favorita Macha Muradova. Carlos Attila, asi sa nebudeme baviť, určite sa nebudeme baviť o tom, kto podľa teba vyhrá, ale že
Čo si myslíš, ak ten zápas bude prebiehať, ak skončí? No, akože za mňa to bude rýchly zápas. Zase. Že to nebude vôbec, že nejaký sa ťahať. Neviem, či idú 5x5 idú. Že to nepôjde podľa mňa viacej ako možno maximálne to skončí v 3. kole. Za mňa dúfam teda, že Attila zvíťazí. Ale no neviem, bude to ťažké určite, však po tom prvom zápase, keď vyťazil Attila, tak som si hovoril v druhom zápase, že Carlos nemá šancu. A to si asi veľa ľudí hovorilo. No, Carlos predsa len vyhral, dominantne vyhral. Tak teraz to už tak beriem, že to vôbec nebude mať ľahké Attila. Ale stále mu verím teda, že do tohto 3. zápasu sa fakt zahryzol do tej prípravy a že No vyzerá neskutočne. Vyzerá neskutočne a že proste zamakal a jednak sa aj s tým, že to je pravdepodobne aj jeho posledný zápas v kariére, tak asi určite verím tomu, že bude chcieť odchádzať ako víťaz toho a že spraví fakt maximum preto. Ale fakt nebude to jednoduché, no. Nebude to jednoduché. Ale verím Attilovi, že tam fakt môže niečo trafiť. Ja ešte pozerám, že koľko kolový je to zápas. By som bol úprimný, lebo je to o titul, takže by mal byť 5 kolový. Hej. Neviem, kde kola vypísané. Ale myslím si, že to bude 5 kolový zápas. Ja si tiež myslím, no, že to je na 5 kôl. Dobre, za mňa všetko sme si takto povedali. Neviem, že či ma ešte niečo také rýchlo nápadá. Asi nie. 28 minút šťavnatých sme absolvovali. Budeš na Edene, či nie? Nebudem. Pozriem si to v telke. Budeš čilovať. Budem čilovať, no akože určite by to bol zážitok tam byť, ale nie, nechce sa mi cestovať a chcem byť trošku doma. Dobre, užívaj rodinku. Díky moc ešte za akceptovanie 2 časových presunov a teším sa, že sa niekde uvidíme. No, že verím tomu, že sa vidíme a ďakujem aj ja za rozhovorík. Díky, Zlajoško.